Dnes tu mám novinku, miesto písania článku som pripravil rozhovor. Mám dneska konzultáciu kvôli jednému rodinnému domu ohľadne teplných čerpadiel Daikin. Tak som rovno kecal pánov z firmy Equinox, s ktorou budeme daný projekt riešiť na rozhovor. Som rád, že sa nehali ukecať a dúfam, že sa vám bude rozhovor páčiť. Tak najprv možno, že povedzte, že čomu sa venujete, tak stručne, ohľadne tých teplných Tak čerpadiel. v prvom rade sa venujeme návrhu a inštalácii zdrojov vykurovania, a to hlavne teda teplným čerpadlám Mhm. v rámci koncového užívateľa a teda individuálnych rodinných výstaviek. Hej. A keď sú nejaké väčšie projekty, ktoré máme zrealizované, či už administratívne objekty alebo nejakú autobusovú stanicu, ale hlavne sa teda venujeme rodinným domčekom. Mhm. Takže mňa by zaujímalo teda veľa ľudí, že čo tu vlastne to teplné, vždy dostávam otázku, že čo to je to teplné čerpadlo. Ja tomu hovorím, že to je obrátená chladnička, ale čo to vlastne robí, Áno, že v ako to podstate aj my tomu hovoríme, že to je obrátená obrátená chladnička. V podstate teplné čerpadlo je zdroj tepla, ktorý využíva primárnu energiu z okolitého vzduchu. Mhm. A v podstate, Alebo vody, alebo niečo. alebo vody, alebo z iného média, tých technológií je viacej, že je tam voda, zem voda, vzduch voda. A v podstate sa jedná o to, že teda tým, že to je elektrospotrebíč, v podstate zvyšujeme tým primárnym okruhom Mhm. teplný alebo teda efekt výroby tepla. Hej. Čiže jednoducho povedané, to čo na Slovensku všetci dobre poznajú, to COP, a to je ten pomer výkonu a príkonu. Čiže vlastne čo ja mám, keď mám 1 kW energie, elektriky, tak tak v z toho priemere dostanem vyrobíme povedzme 3,5 3,5 kW tepelnej tepelnej elektriky. energie. Hej. Dobre. Včera som dostal takú zaujímavú otázku, že či je to nebezpečné. Áno, veľmi, veľmi zaujímavá otázka. Keď je to nainštalované, tak to nebezpečné nie je najnebezpečnejšie to asi pri preprave, Hej. keď to môže spadnúť na nohu. Ono v zásade není tam ani nejaké riziko výbuchu, ani to zariadenie je úplne bez problémov z hľadiska bezpečnosti. Mhm. Dobre. Takže potom je tu pre mňa často my riešime v praxi alebo medzi s ľuďmi pri konkrétnych projektov je otázka, že kedy sa vlastne to teplné čerpadlo oplatí, neoplatí, od čoho to závisí, proste veľkosť domu, spotreba, to zase viete Tak, lepšie. tak ako sme si už spomínali, v podstate je to v prvom rade o tom, že či sa bavíme o rekonštrukcii, či sa bavíme o novostavbe. My, čo sa týka návrhu vykurovacieho systému, pristupujeme veľmi individuálne pri každom objekte a zhodnocujeme teda aj možnosti jednak od tepelnej straty objektu, od navrhovaného vykurovacieho systému, teda či je to novostavba s podlahovým vykurovaním, s radiátorovým systémom vykurovania, alebo či je to rekonštrukcia a aké sú možnosti zdrojov, že či tam je iba elektrická energia, či tam je teda aj nejaká možnosť plynofikácia a podobné veci. Čiže ako je vo všeobecnosti ťažko povedať, že čo je efektívne a kedy to je efektívne. Vyslovene treba pristupovať k tomu individuálne v závislosti od teda objektu. Hej. Lokality, kde sa ten objekt nachádza, počtu osôb, ktorí v tom objekte budú bývať a tak ďalej, a tak ďalej. Vo všeobecnosti, ale teda bavíme sa o tých teplných čerpadlách, tak asi pre novostavby v dnešnej dobe to má veľký potenciál v tom zmysle, že investor ušetrí napríklad na vstupné investícii do plynofikácie, Hej. ak teda je aj vôbec možnosť No, plynofikovať. pre veľa ľudí to má zaujímavé práve to, že nechcú plyn. Veľa ľudí príde sem, že nechcú plyn kvôli, ja neviem, bezpečnosti, čomukoľvek inému, hej, tak tam Tak to je za úvahu jedna vec, vlastne. potom sú vlastne veľakrát sú legislatívne problémy vôbec získať plyn a plynovú prípojku, hej. Nehovoriac o tej cene z hľadiska vstupnej investícií, potom nejaké tie nutnosti v zmysle revízií a ročných kontrol či pri plynových kotloch a komínových systémoch, hej. Ďalšia vec je, že dneska si už ľudia uvedomujú, že žijeme veľa na paušál a v podstate sa snažia tie mesačné paušály a tie platby Ako zoptimalizovať, redukovať, takže v podstate keď sa vynechá tá plynová prípojka, tak nám ostáva jeden mesačný paušál pri elektrickej energii. Pri teplnom čerpadle vieme získať špeciálnu tarifu pre teplné čerpadlo, pre celý objekt. Čiže, ale zase, treba to zhodnocovať individuálne. Hej. Keď sme sa teraz dotkli tej otázky tých paušálov a tých revízií toho kotla plynového, čo v podstate, keď si dám to teplné čerpadlo do domu, čo ma čaká vlastne v tom danom roku, že čo s tým musím robiť, ja neviem, musím ísť
niečo olejovať, alebo... V rámci prevádzkových nákladov a údržby technológie ako takej, tak sú tu nejaké legislatívne normy, ktoré vyžadujú ročnú kontrolu od určitého objemu chladiva. K tomu sa teraz nebudeme vyjadrovať konkrétne v závislosti od objektu, ale je to väčšinou iba pri veľkých systémoch. Je nutná ročná prehliadka toho. Či pri rodinnom dome to nie je nejaká Pri rodinnom dome v podstate nevyžaduje žiadnu údržbu. Výrobca tiež nepodmienuje ročné kontroly, aby teda v zmysle zachovania záruky. Hej, ale my odporúčame ako z hľadiska inštalačnej firmy minimálne teda každé 2 roky sa dať na technológiu pozrieť, odkontrolovať teda chladivo, tlaky chladiva, prípadne vyčistiť vonkajšiu jednotku. Čo to zhruba taká sranda stojí potom akože? Tam ten servisný zásah, tá kontrola ročná je zhruba okolo 100-120 eur v závislosti od toho, kde to je nainštalované, aká to je inštalácia. Ale je to úplne identické viac menej ako pri plynovom kotli. No tam tiež je vlastne tá revízia kotla jedno z druhým proste. Hej. Dobre, je potrebné v systéme, toto vlastne súvisí aj s tým, že či tam je potrebné nejaké kladiva meniť alebo v nejakých intervaloch, alebo netreba takéto niečo? Nie, výmena kladiva hrozí, alebo teda jediná možnosť je samozrejme prípadne nejaké mechanické poruchy alebo teda mechanického poškodenia a úniku chladiva, ale v zásade pokiaľ je technológia dobre nainštalovaná a není dôvod tam meniť a obmeniať chladivo. Pre mňa, alebo proste pre veľa ľudí má podľa mňa to teplné čerpadlo zaujímavú vlastnosť práve to, že vie chladiť, hej. Teraz horúčavé vonku, sa tiež teraz potíme pekne slušne, takže aké sú tam proste nejaké limity, hej, lebo viem, že proste povedzme teplné čerpadlo má nejaký spodný limit, ale je tam aj nejaký ten horný limit, proste povedzme pri tom chladení, či to vie chladiť, to sme sa chvíľku predtým bavili. Tak ako tam limit v zmysle prevádzkového rozsahu nie je, samozrejme ako je to veľký potenciál tej technológie, to, že v podstate v jednej technológii vieme ohrievať teplú užitkovú vodu, vieme zabezpečiť vykurovanie a v letnom období teda chladenie. Čo sa týka toho návrhu, všetko to závisí od tej distribúcie toho chladenia v prvom rade, že čo je v rámci chladenia v objekte navrhované, či to je stropné chladenie, či to je stenové chladenie, alebo či sa to rieši nejako centrálne s vzduchotechnickým rozvodom, prípadne individuálne v miestnostiach fancoilami. Hej. Ale čo sa týka toho prevádzkového rozsahu technológie, tak technológia je limitovaná v zmysle vykurovania vzhľadom na teda výkony kompresoru a je to prevádzkový rozsah je od minus 25 do plus 35 stupňov. Nad plus 35 stupňov máme problém ohrievať teplú užitkovú vodu, ale nepovedal by som ani, že máme problém. Jednoducho je to len vec nastavenia, zoptimalizovania časového plánovania ohrevu teplej užitkovej vody vzhľadom na spotrebu a podobne. Ale čo sa týka chladenia, samozrejme režim je automatický, napríklad do 20 stupňov vonkajšej teploty automaticky zabezpečujeme a sme v podstate v režime kúrenia. Na 20 stupňov sa technológia sama vlastne prepne do režimu chladenia. Režim chladenia v podstate tak ako aj s režimom kúrenia sa prepína potom s režimom ohrevu teplej užitkovej vody, lebo tieto veci sa nedajú robiť kontinuálne. Jasné. Čiže s tým treba ako počítať? Tam treba počítať v tom, že vlastne keď máme nejakú požiadavku na chladenie počas teplých dní a teda v strede dňa nebudeme asi pravdepodobne plánovať ohrev teplej užitkovej vody a necháme si ho nabiť v akumulácii a podobne. Jasné. Mňa by zaujímalo potom, to sme sa tu asi ešte nepýtal som sa na tú životnosť samotného zariadenia, čo je častá otázka, že koľko vlastne, lebo jedna vec je, hej, že povedzme, mám domček, 100 metrový, 150 metrový trebás, zaplatím si tam za vodnú podlávku, za tie hady, mám ten systém urobený, pripravený a idem si tam dať teraz nejaký zdroj a teraz ľudia špekulujú, dáme si také zariadenie. Tak povedzme, jedna alternatíva je to teplné čerpadlo a stojí to nejakú sumu, povedzme tých 7 000 eur plus minus, ale aká tam je životnosť, to zariadenie, že proste keď je toho tepla veľa, tak tá návratnosť toho zariadenia je dobrá, keď je toho tepla málo, možno zlá, že koľko treba uvažovať možno pri
tak orientačne. Tak teraz nebudeme rozprávať tak čisto marketingovo, ako sa rozpráva, dávajú sa na Slovensku na rôzne technológie 10-ročné záruky a podobné záležitosti. V prvom rade, čo sa týka životnosti technológie ako takej, všetko si myslím, že závisí od toho návrhu a nadimenzovania technológie, či je poddimenzovaná, predimenzovaná. Potom samozrejme kvalita inštalácie, prevedenie, nastavenie. Hej. Sú technológie, ktoré my sme sa už stretli keď sme riešili nejaké servisné problémy pri iných inštaláciách, nie nami teda inštalovaných technológií, kde tepelné čerpadlá cyklovali alebo sa sústavne prepínali do režimu kúrenia, chladenia počas celého roku. Tam samozrejme tá životnosť je potom asi nie úplne optimálna. Ale pokiaľ to tepelné čerpadlo dobre nastavené, dobre navrhnuté, naozaj zodpovedne nainštalované, tak zase vychádzajme z praxe. Technológie inverterové, ktoré sa teda dneska derú dopredu a v podstate sú také, mali by byť teda žiadanejšie, tak vo všeobecnosti sa nedá z praxe povedať koľko, pretože tá technológia funguje v praxi pri malých rodinných domoch niekde okolo 8 rokov, čiže najstaršie inštalácie sú nejaké 8 ročné. Sú nejaké vlastne testovacie centra, Daikin má testovacie centrum, vlastne simuluje tie prevádzky a tvrdí sa, že už by sa dalo v rámci marketingu používať nejaké časové obdobie plus minus 15 rokov, ten horizont. Ale zatiaľ to nie je ako testo. Zatiaľ z praxe môžeme vychádzať len z skúseností teda inštalovaných klimatizácií, kde napríklad Daikin má naozaj technológie niekoľko desiatok rokov nainštalované s identickým kompresorom a v podstate bavíme sa o životnosti tepelného čerpadla, tak sa bavíme o tom, čo je vlastne jeho srdce a to je práve ten kompresor. Lebo všetky ostatné mechanické časti, či je to teda obehové čerpadlo, hlavne to je v podstate na životnosť asi najnámahanejší komponent v rámci všetkých vykurovacích technológií, či je to plynový kotol, elektrokotol, tak obehové čerpadlo je prvé, ktoré v podstate odíde v podstate a vykáže nejakú poruchu. To znamená, že toto by som vôbec neriešil, pretože také isté obehové čerpadlo, ako používame my v technológiách, používa aj plynový kotol, aj elektrokotol a tá cena servisu je úplne identická. Ale to je vlastne pre vykurovací okruh. Ale keď sa bavíme o samotnom zdroji, ale vlastne je to súčasť zdroja, toto obehové čerpadlo, teda aspoň našej technológie. Hej. A keď sa bavíme o tom zdroji, tak je to srdce, je to ten kompresor a nejaká riadiaca jednotka a pokiaľ je inštalácia prevedená správne s prepäťovou ochranou a tak, ako všetko má byť zapojené, tak si myslím, dneska môžeme si povedať taký kompromis 12 rokov určite. 12 rokov. Vzhľadom na... Čiže v podstate potom je tam pri tom zvažovaní konkrétneho domu treba zvážiť, že to množstvo tepla, proste, keď je to viac ako 20 rokov, poviem, tak to nemá asi veľmi Asi tak. A keď sa povedzme, keď je tam nejaká porucha, pokáze, alebo dožíva to teplné čerpadlo, tak ona sa vlastne musí kompletne vymeniť, alebo dá sa v ňom len niečo vymeniť, akože že by sa vybral ten kompresor, alebo... Ja si myslím, že toto bude skôr otázka o 10 rokov, že zistíme aj ako sa bude vyvíjať cena toho servisu. A zase za 10 rokov tie technológie vykurovania budú úplne inde. Vstupná investícia napríklad bude zase úplne inde. Čiže poviem príklad, ja neviem. Nie, dneska z pozície, keď sa takto na to pozrieme, tak dá sa to vymeniť komponentovo a ten servis není taký dramatický, ako sa na internete rozpráva, že je to viac ako polovica ceny vstupnej investície a podobné veci. Hej. Je to možno ani nie 10%, napríklad keď sa bavíme o kompresore. Hej. Čiže dneska môžeme povedať, vieme to opraviť lokálne, nie je to až taká dramatická suma. Hej? Ale o 10 rokov, keď tá technológia bude dožívať, možno bude jednoduchšie vymeniť novú technológiu, ktorá bude efektívnejšia ako riešiť servis starej technológie. Jasné. No teraz, čomu ľudia často nerozumejú, a je to taký guláš, sú vlastne tie COPčka, čo to je tá účinnosť, lebo marketingových proste v týchto materiáloch sú všetky COPčka pri nejakej teplote, ja neviem, pri 15 stupňoch, pri 10 stupňoch. Je tam COP, ja neviem, 5,5, 4,5, proste a teraz keď si zoberiem, že vidím niečo 5,5, tak že zázrak, hej. Takže ako to je reálne, lebo pre mňa je podstatná tá celoročná prevádzka, že
Že s čím sa dá reálne uvažovať vlastne? To COPčko je vlastne To COPčko je tá účinnosť toho zariadenia. áno, to je ten pomer toho výkonu a Že príkonu. koľko do toho strčím elektriky a koľko sa ako keby dostanem von. Tak, no to je čistý marketing vlastne v dnešnej dobe, hej, že naozaj bavíme sa o tom, že na to nebola ešte donedávna ani daná nejaká smernica, že pri akej teplote vonkajšej, pri akej požiadavke a výstupnej teplote vody, že jednoducho meralo sa COP kompresorov, jednoducho značka udala nejaké to COP najoptimálnejšie namerané, No, alebo pri to nejakej norme, najpozitívnejšie, také, ktoré dosiahli, hej, pri nejakej norme, že štandardne to bolo 7,35, to znamená 7 stupňov vonkajšia teplota, 35 stupňov výstupná teplota vody, ale bavili sme sa vždy len o COP kompresora ako takého. Hej. Dneska už sa zadáva nejaká európska smernica, nejaká norma, ktorá bude hovoriť a zohľadňovať vlastne celkové sezónne COP a budeme sa baviť o celkovej spotrebovanej energii a celkovej vyprodukovanej tepelnej energii. Čiže vlastne to sezónne COP už zohľadňuje to, že naozaj zohľadňujeme nielen ten kompresor v rámci účinnosti, ale aj komplet spotrebu tej technológie ako také. To znamená obehové čerpadlo, dopomocné, teda standby režimy, dopomocné komponenty ako vyhrievanie vonkajšej jednotky na odvod kondenzátu a podobne. Čiže už sa budeme baviť o úplne inom COP a to je to, čo je pre zákazníka najpodstatnejšia vec. A my to robíme v rámci návrhu tepelného čerpadla tak, že to sezónne COP vyrátávame na daný objekt pre jeho tepelnú stratu, pre jeho vnútorný komfort a v danej lokalite ešte, to je veľmi podstatná vec. Hej. Tak vlastne na južnom Slovensku a niekde na Orave. Hej. Presne, čiže vlastne to COP sa nám mení, hej, a my vlastne dávame to sezónne COP zákazníkovi do rúk, aby vedel teda okrem teda vstupnej investície zhodnotiť to v zmysle úspory na prevádzkových nákladov, či to má tá investícia pre neho význam alebo nemá. Jasné. Dobre. Často sa stretávam vlastne s požiadavkou, že proste ideme spájať, hej, že dáme si krbovú vložku s vodným výmenníkom, pripojíme to na veľkotlakovú mašnu nádrž, k tomu dáme teplné čerpadlo a keby teplné čerpadlo, ja neviem, sa porúchalo, tak si dáme k tomu elektrokotlík a na strechu si dáme solárne panely a že aký máte na toto názor? No je to taká slovenská doména, by som povedal, lebo ono, logiku to má, hej, lebo ľudia sa snažia vyťažiť energiu alebo teda ušetriť na tom teple zo všetkých zdrojov, ktoré vedia využiť. To znamená, ak kúrim v krbe, tak chcem, aby sa mi to distribuovalo do objektu, prípadne uskladňovalo to teplo. Takisto, keď mi slnko zasvietí, chcem to využiť, hej. A proste vo všeobecnosti tá myšlienka je správna, hej. No len teraz treba zohľadniť veci s tým spojené, ako sú vstupné náklady, investície a vyregulovanie toho systému. Ako my vo všeobecnosti, zase poviem tak, zhodnocujeme každý objekt individuálne, v závislosti od toho, čo kto do toho chce zapojiť a ako to chce zapojiť. Ale tu platí také staré dobré pravidlo, si myslím, že v jednoduchosti je sila a naozaj neprekombinovať to, nestratiť zbytočne veľa financií na tom, že potrebujem takú reguláciu, takú akumuláciu. No, ja čo viem, tak najdrahšie sú práve tie regulácie na to. Áno, a je to aj najkomplikovanejšie, pretože keď sa bavíme o kombinovaní zdrojov s tepelným čerpadlom, tak väčšinou sa bavíme o vysokoteplotných systémoch a zdrojoch, a chceme ho kombinovať s nízkoteplotným vykuracím systémom, pretože gro inštalácií tepelných čerpadiel sa robí pre nízkoteplotné vykuracie systémy a už tam potrebujeme nejaké zmiešavanie, nejakú reguláciu. Teraz celková tá vstupná investícia sa možno až zdvojnásobí, aby to naozaj fungovalo optimálne, aby to nebolo zmechanizované. No a veľa ľudí si napríklad spôsobí to, že v prípade napríklad výpadku elektrickej energie, poruchy na vedení, sa stane to, že máme teplovodný krb a nemôžeme v ňom kúriť, pretože nevieme poháňať obehové čerpadlá, ochladovací okruh. Čiže keď mám klasický teplovzdušný krb a mám nejaký problém technicky na elektrickej energii, tak si viem v ňom zakúriť a viem, že minimálne teda 1 až 2 miestnosti ovplyvním a viem si v nich zakúriť. Toto vieme ešte rozťahať potom rekuperáciu, treba potom dome to teplo prípadne, ale zase to je bez elektriky, to nejde, no takže tak. Dobre. No a tie teplné čerpadlá, zatiaľ sme sa bavili o vzduchových teplných čerpadlách, ale sú možnosti s plošným kolektorom, s zemným vrtom. Má to vôbec na Slovensku nejaký zmysel pri tom rozsahu rodinných domov, akože, alebo nemá? Zmysel zase poviem individuálne. Zmysel to z môjho pohľadu má.
Len treba to vždy zvážiť, že v podstate objem vstupnej investície, no a nejaké tie prevádzkové náklady adekvátne k tomu. Ne? Pretože dneska sa bežne stretávame, že tepelné čerpadlá sa vraví o tom, že voda je efektívnejšia, zem voda je efektívnejšia. Áno, je efektívnejšia. Určite je efektívnejšia ako vzduch voda, lenže otázka znie teda, koľko nás to stálo na začiatku a o koľko je to efektívnejšie v zmysle tých prevádzkových nákladov. Čiže vo všeobecnosti by som sa k tomu asi vyjadril len takto, že každý objekt musíme zhodnotiť, že pre koho má potenciál do čoho investovať a čo tým získa. Hej. Určite nepoviem, že bráňme sa vysokým vstupným investíciám do technológií voda, zem, voda a že poďme len striktne technológiou vzduch, voda, lebo je finančne dostupnejšia. Ale treba to individuálne zhodnotiť, že čo je pre ten objekt lepšie aj v zmysle prevádzky. Teraz ma napadla ešte jedna vec, ako je to s hlučnosťou, že budem to mať v technickej miestnosti, vedľa budem mať spálňu a nebudem môcť spávať. Vo vnútri konkrétne pri technológiách vzduch, voda nemáme problém, pretože vo vnútri není žiadny hlučný komponent a není tam kompresor, je to ako každý iný zdroj, je tam obehové čerpadlo. Ale pri technológii napríklad zem voda a voda, kde vlastne je už vo vnútri integrovaný kompresor, je samozrejme tá hlučnosť vyššia. Čiže čo sa týka toho interiéru, samozrejme vždy treba pristupovať už pri projekcii domu, že kde to umiestniť, aby to teda nesusedilo konkrétne so spálňou. Je to zase subjektívne vnímanie toho hluku. Poviem to takým môjim zaužívaným, že úplne ináč, že vníma hluk bagrista ako huslista. A preto niekomu toto už môže vadiť a niekomu to nemusí vadiť. Čiže je to ťažko zhodnocovať vlastne. Že, a čo sa týka takého negatívum, už keď sa bavíme tak otvorene o tom, je v podstate pri tepelných čerpadlách vzduch, voda, je to napadnutelné, že vonkajšia jednotka produkuje hluk. No, susedom v podstate. Susedom. Závislosti, kde ju umiestnime. Môže to produkovať hluk aj nám, ale Zase to je celé len o tom, ako sa to navrhne, ako sa to vymyslí, kde sa to umiestní. Bavíme sa o nejakom naozaj v tabulkových hodnotách je to zanedbateľná hlučnosť v porovnaní s hlukom ulice a podobne. Ale večer napríklad, keď kompresor vnímame skôr nejaké to prúdenie toho vzduchu a vlastne to, čo tie lopatky toho ventilátora vlastne tlačia von, to prúdenie toho vzduchu. To umiestnenie, na to treba mať dôvtip jednoducho a vymyslieť to optimálne, aby to nebolo rušivé, ale zase keď to ide v plnom výkone v tom zimnom období, tak nepredpokladáme teda, že objekt má otvorené okná a mohol by tú hlučnosť vnímať. A naozaj dá sa aj na nejakú strechu, na strechu to dať, alebo či to Samozrejme tých možností inštalácie je viacej, ale treba zohľadňovať aj vibrácie, aj nejaké hlučnosť, aj nejakú, aby to nebolo príliš na nejakom exponovanom mieste a hlavne, čo je problém, je priamy vietor do technológie, ako také by nemal fungovať. Nejaký dážď a slnko, takéto problém nie je, ale znižuje sa účinnosť technológie, pokiaľ priamo na lopatky fúka kolmo vietor. A keď sme sa bavili ešte pred chvíľkou, tak sme hovorili o tom zamrzaní, ľade na tom, že či to tu máme problém, nemáme na Slovensku s takýmto niečím. Zamrzaním vonkajších jednotiek. Je to veľmi individuálne, niekedy ani my nevieme úplne presne identifikovať, ale všetko to závisí od vlastne vonkajšej vlhkosti vzduchu a vonkajšej teploty. Niektoré jednotky v lokalite sa správajú, mali sme takú skúsenosť, že jednotka zamrzala za jednu zimu asi dvakrát, ale napríklad ďalšie 4 zimy nezamrzla vôbec. Čiže čo sa vlastne vtedy stane, keď zamrzne? Čo sa vypne? Ona sa v podstate, tam stačí možno maličký, konkrétne pri tejto jednotke si myslím, že bol problém to, že firma, ktorá to inštalovala predtým a my sme sa k tomu dostali, bolo zle napríklad umiestnené čidlo vonkajšej teploty a jednotka mala asi mylné informácie v zmysle odmrazovania sa a toho odmrazovacieho cyklu a tam stačilo len to, že sa jeden cyklus odmrazovací nespravil tak, ako sa mal a ľad neodmrazila úplne, jednoducho sa začala na nej tvoriť. Ono to je pomerne jednoduché, pokiaľ je tá technológia na očiach a je dostupná, tak v podstate nijak mechanicky, lebo mali sme už aj takú skúsenosť, že sa zákazník snažil mechanicky ten ľad s nej obúchať, stačí obľať teplou vodou a v podstate sledovať, že či ten problém vzniká znova alebo nie. A už ak by teda vznikal znova, tak samozrejme zavolať servis a zhodnotiť teda, že prečo to vzniká a riešiť. Ale vo všeobecnosti vám musím povedať to, že
pri tom veľkom počte tepelných čerpadiel, ktoré máme teda nainštalované, vo všeobecnosti nie je problém s namrzaním vonkajšej jednotky. Staršie jednotky s tým mali áno, troška väčší problém. Tam je to už dneska aj, by som povedal, dizajnovo upravené, ten výparník. Ale pri nových technológiách sa vôbec nestretávame s týmto problémom. Tak vo všeobecnosti by som spomenul, že v podstate čo Daikin v zmysle tepelných čerpadiel ponúka. Hej. Hlavným nosným programom je k dnešnému dňu stále nízkoteplotné tepelné čerpadlo. Čiže pre podlahovky. Pre podlahové systémy vykurovania, alebo teda pre nízkoteplotné rozvody. Hej, to je hlavný nosný systém u nás. Potom Daikin ale nezabudol aj na ľudí, ktorí majú v podstate vysokoteplotné zdroje, radiátorové vykurovacie sústavy a chcú teda zoptimalizovať prevádzkové náklady a trebárs nemajú dostupnosť plynovej prípojky a musia to riešiť teda elektrickou energiou a rozmýšľajú teda nad nejakým pevným palivom, kde ale zase ich odrádza nejaká obslužnosť, revízie komínov a tak ďalej. Čiže je tam potom vysokoteplotné tepelné čerpadlo, čo je v podstate tepelné čerpadlo, ktoré vie zabezpečiť až 80 stupňov výstupnej teploty vody do vykurovacieho systému bez elektrodohrevu. Čiže nemusia sa potom meniť radiátory v dome, zostanú tie, čo tam zostane pôvodná vykurovacia sústava v podstate a vieme samozrejme teda vyrábať vodu z vyššou výstupnou teplotou. A oni sú nejak že účinnejšie alebo menej účinné ako tie nízkoteplotné? Samozrejme je tam nižšia účinnosť, bavíme sa o tej účinnosti niekde okolo 2,5-2,7 v priemere na Slovensku. Hej. To znamená, z toho 1 kW spotrebovanej elektrickej energie vyrobíme 2,7 kW tepelnej energie. Tá účinnosť tých nízkoteplotných zdrojov je niekde okolo 3,5 v priemere, až 4 na južnom Slovensku. Hej. Ale pri tomto vysokoteplotnom systéme je zase zaujímavé to, že veľakrát sa stretávame a sme konfrontovaní z viacerých strán, nepoviem, že je to len koncový užívateľ, že tú vysokú teplotu dosahujeme teda ohrevom elektrickým. Nie, to nie je pravda. Daikin má vlastne to vysokoteplotné tepelné čerpadlo, ktoré je kaskádové a robí s dvomi typmi chladiva. Nebudem to tu bližšie technicky rozoberať, ale v podstate tá výstupná teplota sa dosahuje teda dvojkompresorom a dvomi typmi chladiva a dosahuje teda až 80 stupňov bez teda elektrického dohrevu. Samozrejme je možnosť do systému pre lepší nábeh alebo doplnenie výkonu dopojiť aj nejakú elektrošpirálu. Potom ďalšia technológia, a je to taká novinka na slovenskom trhu, je Grand Source, čo je vlastne teplné čerpadlo zem-voda, ale je to prvé teplné čerpadlo s primárnym okruhom vlastne s inverter reguláciou. Čiže vlastne Daikin ten inverter technológia, to riadenie toho výkonu už smeruje do všetkých technológií. V dnešnej dobe sú... neviem, čo to je ten inverter, skúste mi to tak, že čo to je? Že to je to plynulá regulácia výkonu a zmeny vlastne výkonu teplného zdroja. Také tie teplné čerpadlá sa zapínali. Áno, ešte nominálnym výkonom. To je 90% v dnešnej dobe tých teplných čerpadiel. Voda ide na on-off systém. To znamená, vždy mám rovnaký príkon a vždy mám rovnaký výkon. Výkon je menený vzhľadom na poveternostné podmienky pri vzduchových a pri vodných ani... To je v podstate podobne ako pri nejakých elektrických podlahovkách alebo elektrických radiátoroch. Proste zapnem, nakúrim, vypnem. Tam ide o to, že potom v podstate potrebujeme niekde tú energiu aj uskladňovať a lepšie to teda funguje do akumulácie. Ale dnešné technológie teda snažia sa akumuláciu zo systému vyradiť aj vzhľadom na to, že štandardný rodinný dom o obytnej ploche 150 m2 s podlahovým vykurovaním sa bavíme o objeme vody možno okolo 160-170 litrov v tom podlahovom systéme. A robíme s touto vodou. Čiže vlastne udržiavame na základe delta T, v podstate ohrievame tú vodu a zabezpečujeme ten komfort. Stará technológia potrebovala do tohto ešte vradiť nejakú akumulačnú nádobu, ktorá bola o nejakom objeme, či to bolo 300, 500, 1000 litrov v závislosti od nadimenzovania teplného čerpadla. No a jednoducho sme hriali o ten objem vody viacej. Zásobník mal straty denné nejaké. Zásobník mal tiež straty. Zime to nevadí, lebo to nie je do vzduchu. Tak. A tam je presne problém je to, že vlastne to teplné čerpadlo on-off, ako vonká teplota stúpa, tak v podstate
tepelná strata objektu sa znižuje. Hej. Ale výkon tepelného čerpadla sa zvyšuje. Hej. Čiže vlastne práve opačne to funguje. No a teraz inverter zabezpečil to, že vlastne ako náhle tepelná strata objektu klesá, tak klesá aj výkon a automaticky aj príkon celého toho zariadenia. Čiže to môže ísť plynule, v podstate nemusí to vypínať, zapínať stále. Ide to plynule z hľadiska delta. Čiže aj tá životnosť asi tým pádom teoreticky. O tomto sa veľmi polemizuje, že čo je lepšie z hľadiska životnosti. Je ťažko sa k tomu vyjadrovať vzhľadom na to, že boli áno problémy pri inverter technológiách práve s mazaním kompresora, lebo v tých najmenších otázkach bolo problém transportovať dostatok oleja na kompresor a pri tých starých technológiách, poviem príklad 5 rokov dozadu, vznikal nejaký problém zadierania kompresoru. Dneska už je to vyriešené a v podstate tá plynulá regulácia už neovplyvňuje nejakú životnosť toho. No a vlastne, aby sme ukončili to portfólio vlastne tých ponúkaných zdrojov tepla a technológií na vykurovanie, tak zase prichádza tohto roku ešte jedna novinka. Je to Daikin Alterma Hybrid, je to kombinácia tepelného čerpadla a kondenzačného plynového kotla, kde v podstate je viacero nejakých inovácií technologických aj v zmysle toho plynového kondenzačného kotla, to, že dokáže vlastne využívať efekt kondenzácie pri prietokovom ohreve teplej užitkovej vody a ojedinele je to v tom zmysle, že v podstate je to naozaj že hybridný režim, že aj počas prevádzky tepelného čerpadla alebo respektíve tam, kde tepelné čerpadlo stráca nejako, alebo znižuje sa jeho účinnosť a to COP klesá, tak v podstate ako ďalší doplnkový zdroj sa pripája plynový kondenzačný kotol a zase pokiaľ už úplne jednoducho povedané tepelné čerpadlo stráca výkon a nie je nezaujímavé v zmysle toho systému, tak už preberá zase plynový kondenzačný. V normálnom systéme by sa zapla elektrická špirála a tu sa zapne plyn. Tak, tu sa zapne plyn. Ono zatiaľ asi ten potenciál v podstate pri novostavbách možno tu nebude až taký vysoký. No, mne to príde zbytočné, akože mať prípojku plynu, teda paušál taký, lebo v podstate aj tá politika tých elektrární, plynární je taká, že buď máte jedno, buď máte druhé. Že proste oni dajú sadzby, aspoň čo viem ja, tak tie sadzby dajú na tepelné čerpadlo len vtedy, keď tam nie je žiadny plyn. Áno. Áno, ale tu je práve to, že tiež vlastne je to technológia alebo zameraná na ten segment zákazníka, ktorý v podstate chce riešiť optimalizáciu prevádzkových nákladov, má doma plynofikáciu a dajme tomu 15-ročný starý kotol. Hej? S tým, že vlastne my sme robili nejaké porovnanie úspory na prevádzkových nákladoch s plynovým kondenzačným kotlom. Tam to vychádza v závislosti od teda tepelnej straty objektu niekde okolo 35 až 40 %. Ale napríklad, keď si zoberieme taký objekt, ktorý má starý klasický, voláme ho turbokotol, plynový, a má 15 rokov a išiel by do tejto technológie, tak má možnosť ušetriť ročne možno až 50-60% prevádzkových nákladov. Čiže v porovnaní s tým turbokotlom, ale? V porovnaní s tým turbokotlom. V porovnaní s plynovým kondenzačným kotlom nejakých 35-40, v závislosti vrajme od tej tepelnej straty. Ďalšia vec je to, že mi ušla myšlienka. To som sa spomenul, presne, to som sa spomenul, že vlastne je to ďalšia vec, je výhoda tohto systému je, že je vysokoteplotný. To znamená, že vieme ho použiť do radiátorovej vykurovacej sústavy. No a v neposlednom rade samozrejme aj táto technológia nám umožňuje zabezpečiť chladenie objektu. Čiže proste pri plynovom kotle. Pri plynovom kotli musíme riešiť samostatne klimatizáciu, ak chceme teda chladiť, ale táto technológia nám ponúka teda možnosť aj chladenia. Z hľadiska chladenia sú tie možnosti, ja neviem, najčastejšie, čo sa teraz propaguje, je stropné chladenie, že sa odporúča stropné chladenie, aj zdravé, dobré, z vrchu chladí. Ja si myslím, že možno, že teda my tu špekulujeme, aj som už videl také inštalácie, že sa chladila podlahovka. Čo si o to myslíte? Tak ako zase tu
Nebudem klamať, nie som na toto úplne špecialista, ale máme klienta, ktorý je priekopník v tomto testovaní tohto chladenia. Po tej podlahe. Do Lebo sa podlahy. neduplikujú sa tým pádom trubky, hej? V podstate. Áno, ale problém je to, že fyzika, hej? Že ten chlad chlad z tej podlahy nedostaneme hore. Čiže vlastne vzduch vo výške 1,5 metra v princípe v tom dome s rekuperáciou si ho my vieme rozprúdiť, hej? Ale v bežnom dome asi je to problém. V bežnom dome je to problém. Ja zákazníkom spomínam, tiež mám na toto takú naučenú frázu, že čo dosiahneme chladením do podlahovky. No budeme chodiť v hrubých ponožkách a v tielku. Že v podstate ten chlad nedostaneme jednoducho hore. Pokiaľ je rekuperácia, tak samozrejme pomôže. Treba dávať ale veľký pozor na to, že ako náhle pustíme, technológia dokáže ochladiť vodu až na 5 stupňov. No treba dať 18 nejakých. Čiže ako náhle by došlo k nejakej poruche alebo k zlému nastaveniu a zákazník by pustil do podlahy, dajme tomu 5 stupňovú vodu, tak ako náhle tá trubka sa orosí, tak máme problém v stavbe, pretože tá vlhkosť už napríklad do anhydridu alebo do sádrového poteru by to bolo veľmi nepriaznivé. Čiže samozrejme stropné chladenie, stenové chladenie je to najzdravšie, nefúka to, voľne to padá. Otázka je to zase len vstupné investície. Mali sme teraz projekty, že sme aj kúrili stropným kúrením, sálavé stropné, ako. Tiež je to také polemické, že to teplo zase stúpa, hej, že zhora teplo, ale... Tak ale vlastne aj podlahovka, ona kúri radiačne a ona kúri... V podstate to infra, no. Áno, ona kúri žiarením, čiže vlastne... to infrakúrenie. Tu si myslím, že to ako funguje bez problémov. S tým chladením to je zase individuálne, treba zvážiť objekt, alebo aký komfort chceme v tom objekte zabezpečiť, aký výkon potrebujeme na chladenie, lebo stropným chladením napríklad nedokážeme okamžite ochladiť. Nejaký užívateľ, ktorý užíva ten objekt, ja neviem, poviem príklad sporadicky, a nemá to kontinuálne zapnuté, aby to udržiavalo konštantnú teplotu a príde do objektu, ktorý je prehriatý, chce to schladiť stropným chladením, to trvá aký taký čas. To je asi ako reakčný čas nábehu podlahovky, dajme tomu. Alebo aj viac? No, možno aj viacej. Je to veľmi individuálne od toho, že aká je teplná záťaž. Z toho pohľadu je tá klasická klíma, ten splít, proste to nafúka hneď proste. No a toto sa to pri teplnom čerpadle dá riešiť fancoilom. Tam je zase viacero možností inštalácie nástenný, stropný, kazetový a tak ďalej. Tak ale tomu sa zase snažíme v tých rodinných domoch vyhýbať. Tam je práve to negatívum, že jednak dizajn, dá sa to možno vtipne spraviť do podhľadov nejakými štrbinovými výbuchmi, ale ďalšia vec je, že zase ten negatívny efekt toho fúkania toho studeného vzduchu. Zase veľká výhoda fancoilu je to, že v porovnaní s klimatizáciou tým, že do ňoho cirkuluje studená voda a nie chladivo, tak nevysušuje tak vzduch ako klimatizácia. A ďalšia vec je, že on vie mať lepší komfort v zmysle chladenia kvôli tomu, že my vieme do neho púšťať rôznu teplotu vody. To znamená, môže ísť do neho 5 stupňov, 8, 10 až 18 stupňov a tým pádom ten chlad nie je taký nepríjemný. Z klimatizácie vždy padá rovnaký vzduch rovnakej teploty. Tak, dúfam, že sa vám dnešný rozhovor pozdával. Bavili sme sa aj o chladení, sa tu celkom slušne zapotili, lebo klímu tu nemáme. A bol to môj prvý experimentálny vlastne takýto rozhovor. Narýchlo zbuchnuté, dúfam, že na budúce tu budeš pripravenejšie a lepšie, ale dúfam, že aj tak sa vám to pozdávalo.